republiky Michal Kováč vystúpil s novoročným prejavom. Na námestí SMP v Bratislave ľudia oslavovali prvý rok existencie samostatnej Slovenskej republiky. Pápež Ján Pavol II dnes v novoročnom posolstve pripomenul začiatok roka rodiny. Podľa prezidenta Jelcina by mal byť rok 1994 rokom zjednotenia, súhlasu a rozumu. Pri novoročnej akcii v New Yorku vymenili Američania 850 strelných zbraní za spotrebný tovar. Želáme vám pekný sviatočný večer. Vítajte pri sledovaní prvých aktualít v novom roku 1994, v ktorom vám želáme všetko najlepšie. S novoročným